Inovácie sú pre Košický kraj prioritou. Populárny hackathon si v Košiciach zapísal už 11. kapitolu. V Kultúrparku sa v rámci programu Slovakia Tech 2024 opäť stretli mladí talentovaní ľudia, aby sa zapojili do digitalizácie verejnej správy a poskytli dostatok vhodných informácií pre investorov a organizácie regionálneho rozvoja. Je to okrem inšpirácie, lebo hackathon poskytujeme okrem inšpiráciu, ale poskytne aj prototyp okrem tej samotnej už inšpirácie spomenuté. Dostaneme nové nápady, myšlienky, to, ako by sme mohli Košický kraj urobiť inovatívnejší z pohľadu dát. A chceme teda, ten cieľ samotného hackathonu je ako zvýšiť prístupnosť Košického kraja k zahraničným investorom. A práve takéto online portály dokážu ovplyvniť celé prostredie a týmy v oblasti moderných technológií. Naši ľudia sú super šikovní. Dá sa povedať, že máme obrovský potenciál, je potrebné s nimi pracovať a ukazovať im možnosti. Čiže určite máme mnoho ľudí, ktorí niečo takéto dokážu vymyslieť. Košický samosprávny kraj je jedným z prvých krajov, ktorý stavia na inovačnej stratégii, rovnako vodíkovej, pričom rozmach nastal už aj v rámci konkrétnych aktivít. My sa veľmi tešíme, že Košický samosprávny kraj sa zapojil do výzvy, ktorá teda súťažila témy hackathonov, ktoré sa organizujú pod plánom obnovy a odolnosti. Košický samosprávny kraj prišiel s naozaj zaujímavou témou, ktorá zarezonovala aj medzi hodnotiteľmi. Samotní hackeri ponúkli viacero inovatívnych riešení, čo napomôže regionálnemu rozvoju. Na najúspešnejšie týmy pritom čakala finančná odmena 6 000 eur. Vidíme tu mnoho hackerov, ktorí už párkrát vyhrali niektoré témy. Je tu mnoho mladých tvári, ale my vnímame, že Košický kraj a východ Slovenska má naozaj veľmi silnú komunitu hackerov a mladých šikovných ľudí a my sme presvedčení o tom, že to riešenie bude mať naozaj úspech. V Košickom kraji sa snažia kráčať s dobou a nadviazať na skvelé domáce zázemie IT sektora. Práve regionálne rozvojové centrum má za úlohu zvýšiť využiteľnosť dát, čo sa prenesie aj do zníženia nákladov za náročné manuálne dátové analýzy. Vítaný je teda každý nápad. V rámci hackathonu prvé miesto získal tím Skyline, druhé tím Incomodum a tretiu priečku tím zo Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej v Košiciach.